To, co jste viděli, byla část operace, nebyla to ukážka, kterou si splánovali v rámci svojho mezinárodného zoskupenia spolu s americkými partnermi. Vyznačuje se vysokou dynamikou, rychlosťou zásahu, momentom prekvapenia a bolo náročné toto cvičenie alebo táto činnosť na koordináciu vzdušnej zložky, vzdušného výsadku, pozemnej zložky. Ten dnešný výcvik, ktorý je iba sériou tých výcvikov, ktoré budú pokračovať, je teda jeden z mnohých a veľmi podstatný pre nás, pretože aktuálne pôsobíme práve s americkým partnerom v Afganistane naďalej a predpokladá sa ďalšie naše nasledovania práve s týmito špeciálami.